Dobrý deň, vítajte v Lidl cukrárni. Dnes si z voňavého korenistého cesta pripravíme takéto krásne koláčiky s višňovou náplňou. Pustíme sa do práce. Začneme prípravou korenistého cesta. Všetky suché ingrediencie spolu nasypeme do robota. Rozomleté piškoty, pridáme mandle, múku, práškový cukor a na záver všetko ochutíme korením. Použijeme škoricu, mleté klinčeky a vanilkový struk. Pozdĺžne ho rozrežem a vyškriabem z neho zrniečka. Tie pridáme k suchým ingredienciám. Všetko spolu rozmiešam. Pridáme studené maslo nakrájené na väčšie kúsky. Rozmiešame ho v suchých ingredienciách na mrveničku. Na záver ešte pridáme vaječné žĺtky, ktoré predtým rozmiešame. Teraz testo miešame už len do spojenia. Vymiešané cesto zabalíme do potravinovej fólie. Takto ho vložíme na pár hodín do chladničky. Stuhnuté cesto vyberieme z chladničky. Rozrežeme ho na polovicu. Pomúčim pracovnú plochu. Cesto rozvaľkáme do tvaru kruhu. Môžeme si pomôcť štartovým dnom, ktorým cesto podoberieme a vložíme ho do formy. Utlačíme ho na dno aj na okraje formy. Okraje zarovnáme. Tortu naplníme višňovým džemom, ktorý ochutíme citrónovou šťavou. Džem opatrne rozotrieme až ku krajom. Takto pripravený koláč si odložíme na bok. Pustíme sa do prípravy zdobenia. Cesto opäť na pomúčenej doske rozvaľkáme na tenký plát. Použijeme formu na vykrojovanie lístkov, pomocou ktorej z cesta vykrojíme lístky. Lístky budeme ozdobne ukladať po obvode torty. S lístkou vytvoríme vzor aj v strede koláča. Okraj koláča potrebujeme vajíčkami, aby získali pri pečení lesk. Takto nazdobený koláč pečieme v rúre vyhriatej na 180 stupňov do zlatista. Keď sa koláč pečie, ukážem vám aj ďalšie formy zdobenia. Vyvalkala som si plát, z ktorého pomocou formy vyrežem kruh. Pomocou okrúhlej formičky na vykrajovanie budem v kruhu vyrezávať otvory. Môžeme pravidelne aj nepravidelne, ako sa komu páči. Plát cesta veľmi opatrne prenesiem na pripravený koláč.
Môžeme ho preklopiť a utesniť okraje. Po okrajoch cesto opäť zrežeme. Prstami môžeme ešte urobiť ozdobný okraj. Aj takto pripravený koláč potrieme vajíčkom a dáme piecť rovnako na 180 stupňov. Na ďalšom koláčiku vám ukážem, ako si pripraviť mriežku. Z cesta narežeme rovnomerné pásy. Môžu byť rovnakej šírky alebo rustikálne rôzne. Pásy uložíme na pripravený koláč. Vždy každý druhý pás nadvihneme a kolmo naň uložíme ďalší pás. Pokračujeme s ostatnými. Pásy po okrajoch zrežeme a spoje úhľadne pritlačíme. Takto pripravený mrežovník tiež potrieme vajíčkom. Dáme ho piec do rúry vyhriatej na 180 stupňov. Upečené koláče vyberieme z rúry. Na záver nám zostáva upečené koláčiky už len posypať práškovým cukrom. Z jedného cesta sa nám podarilo vytvoriť niekoľko zaujímavých dizajnov. Verím, že vy si nájdete ten svoj, ktorý sa bude páčiť najviac vám. Prajem vám dobrú chuť. Tento a ďalšie zaujímavé recepty nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na jeho odber.